Prečo vyrábame naše reťaze z nehrdzavejúcej ocele, namiesto toho, aby sme ich vyrábali len z niklchrómu? Nakoniec, keby sme ich vyrábali z niklchromu, mohli by sme ich predávať za nižšiu cenu. Dôvodom je, že nehrdzavejúca oceľ je ako materiál oveľa hustejšia. To znamená, že je o niečo ťažšia a keď sa spoliehate na odstredivú silu, ktorá má odstrániť nečistoty zo steny potrubia, čím ťažší je tento materiál, tým účinnejší bude, zatiaľ čo ľahký materiál bude menej účinný. Ďalšou výhodou nehrdzavejúcej ocele oproti niklchrómu je, že nehrdzavejúca oceľ je oveľa odolnejšia voči oderu ako niklchróm, čo znamená, že vaša reťaz vydrží dlhšie. Teraz nechcem kritizovať svojich konkurentov. Ani nebudem spomínať, kto túto reťaz vyrobil, ale len sa na to pozrite. Táto reťaz bola privarená na tieto 3 miesta, na náboji tu, na štandardnom náboji a len 3 značky. Naopak, keď vyrábame naše, CNC strojom vytvoríme na každom náboji tento tvar a ten tvar umožňuje, aby bola každá reťaz privarená na oveľa väčšiu plochu ako toto. Ako vidíte, zapadá to do tej drážky. To znamená, že je tu oveľa väčšia kontaktná plocha, ktorá drží túto reťaz na náboji a práve to robí reťaz kvalitnou. Ďakujem za sledovanie a opäť, nemám v úmysle kritizovať žiadnu značku. Len hovorím o tom, čo robí reťaz kvalitnou, pretože na konci dňa je toto najdôležitejšie. Ďakujem za sledovanie.